Čaute všetci, ďakujem veľmi pekne za vaše ohlasy na prvých dvoch častiach z Minecraftu. Dneska sme tu pri tretej časti a dostal som echo, že tu viem urobiť takú magičnú. A že, čo je magičná? Potrebujem jeden diamond a potrebujem nájsť kvetiny. Ak nájdem 4 kvetiny, alebo vyskúšame ich nájsť viac, asi vyskúšame ich nájsť nejakých 10, 12, uvidíme, tak budem vedieť vyčarovať portál do zvláštnej zemi, do iného kraja, iného mravu. Som teda zvedavý, že kde sa dostaneme, hej? Ale než sa tam dostaneme, tak si upracujeme náš inventár a samozrejme vyskúšame našu gambu. Raz, ok, vyšlo. Odložíme veci a ukážem vám ako na to, ako sa dostať do toho nového sveta. Hello! Som vedel. Ja som ho tam videl, ty blázon, prestaň. Tak, hneď na začiatku ma zničil Man from the Fog, čo je extrémne, ďakujeme pekne. Veľmi som si to užil. Dúfam, že mi zničil tam ten plotík. Iba mi tam niečo, lebo ak áno, tak to bude... Ja som vás do poďte sem. Ešte počas minulého videa padol nápad, že tie najlepšie komentáre vaše z každého videa by som mal dávať na most. Čiže tým môžeme pekne začať, začneme tuto a ideme brať najlepší komentár z minulého videa, hej? A prvý komentár, ktorý sa mi extrémne páči, je od Tomáša Stencera, ktorý napísal: no takže dojem chod so zlatými topánkami, lebo tie soplové decká a kusostrelci na teba nepôjdu a ešte daj si nižšie kameru, lebo to vyzerá, keby som 2 cm Maťo a furt tam len stál, takže buď nižšie kameru alebo vyžije stoličku. Som zvedavý, čo to všetko zmestí. Dobre, takže to sa mi tam zmestí, takže no, takže dojem chod so zlatými topánkami. Toto je prvý komentár, ktorý som dostal. A teraz pokračujeme našej úvodnej misii a to dostať sa do krajiny, ktorá je niekde tu skrytá. Je to tzv. Rozprávková krajina. Vraj na to potrebujem iba kvetiny a 4 bloky zo zeme. No jasné. Prečo po mne ideš? Nech mne! Ja ti ríkam, ja vypnem mi ty WhatsAppy. Len nenech. Však ja si ťa nájdem, neboj sa. Ja mám dosť ľudí takých za sebou, ktorí ťa dokážu nájsť. No tak ma fakt, pol hodín ma bude naháňať nejaký Man of the Fog. Dobre, takže zase sme zomrali kvôli Man from the Fog, avšak to nás nezastaví a ideme urobiť portál do čarovnej pláne. Dúfam, že sa to podarí, urobím to, hádam na prvýkrát, všetko dobré. Urobím to hneď tuto. Dúfam, že z toho sveta nebudú vychádzať nejaké monštra alebo niečo. Čiže potrebujem takto urobiť 2 bloky a teraz dať okolo rastlinky, hej. Čiže hociaké rastlinky, hociakého typu. Teraz by sme to mali vyliať vodu a mal by sa tam hodiť diamant a to by to malo vyriešiť, hej. Počkaj, jak sa hádžu veci? Jak hodím vec? Jak hodím vec? Ty takže otvoril som portál do Twilight Forestu, hej. Poďme teda do Twilight Forestu. Ty môj blázon, kde som? A tu je nejaká tu je nejaký labyrint. A to čo je? Diviak. To je prasto. Tu sú jelenie dokonca, aha. Čaute Bambi. Jau, to akože keď do toho hitnem, tak mi to urobíš, aha. To mňa ničí. Ideme na preskúmavačku takzvané. Dám si útočný mód. Počujem pavúky. Čau. Zabil som pavúka. Jak toto teraz ničím? Silence of the Forest. Čo dostávam za achievementy? Jau, ty... Jak zabijem mu toto? Tak, počkaj, dobre, sticky. Melón, ok, melónové seedy. A ďalší pavúči démon. A prečo si taký malinký? Javky! Chlapi! Môžeme byť kamoši, čo vy na to? Luk a šípy, muchotrávky. Takže tu je viac takýchto akože labyrintov, hej? Ale keď ja zautočím na ten labyrint, tak on ma proste zautočí na mňa naspäť. On jazdí! Ty kokos, prepač! Prepáč, krpec, prepáč, Dobre, ešte tu, aha, Herobrine, čau. Ty si tu tiež, kamarát? To je veľká tarantulia. Ty kokos, tak tu je ich to sú veľkí brášťkovci. To je čo? Ich tu je nejako veľa? Hedge Spider. OK, takže som zomrel. Fúha, tak to bolo zaujímavé. Rýchlo sa vyspím a ideme ďalej. Tak ale toto bolo extrémne. To sa mi extrémne páčilo. Kde je moja mŕtvola? Ona bola tu niekde, ona mi zmizla z dosahu. Nehovor mi, že to je jak Harry Potterovi, že sa mení toto. Tak nie takto. Tu by mala byť. A tu je. Transferí tam. Poď von. Ja som to vyhodil, ja som vyhodil zbraň. Ja som na hlavinku. Nechte mne. Dobre, vraciam sa rýchlo do svojej kolónie preč, len kvôli jednej veci. A to odložiť všetky tieto veci, čo som teraz nazbieral. Dobre, teraz som ready. Steady, môžeme sa vrátiť späť do toho k tým pavúkom.
tie spawnery, alebo ak sa to volá, čo sa spawnuje vlastne ten pavúk, tak ja ich viem u toto, že a chápe, že ich proste oblepím fakľami a malo by to byť pohodičke, hej. Robíme good ending na tento labyrinth. Dobre, poď. To stačí iba takto dať. Čiže teraz viem, ako sa zbaviť teda týchto bláznov. Čo mi je trošku smutné, že ja neviem, ako keby, nemôžem to tu zničiť, hej. Keď som to podpálil, tak čo by sa s tým stalo? Že som doniesol flint and steel a že by som to začal podpálovať veci. Ako to, že sa spavnol? Jak to je možné, že sa spavnul, keď som tu dal tieto veci? Jak to teda funguje? Ďalších pár minút som len rozimel a hľadal som cestu von, ničil som vlastne spawnery, dával som okolo nich fakle a začal som pozerať po nejakom novom dobrodružstve, keďže v labyrinte okrem pár vecí v čestkách nebolo nič zaujímavé. No a tu okrem tohto, tu nič iné není, chápeš, že ja som to teraz ako keby celé prešiel a nič tu už není. Mám tu hľadať nejaké udalosti? Alebo akým štýlom funguje Twilight Forest? Tu je nejaký hrad! Aspoň teda dúfam, že to je... To čo je? Ja počujem nejakých démonov. To čo je? Čo je gumimacko? Zabil som gumimacka. Padla z neho kniha. Ok, takže kamene tohto hradu sú zakliaté. V mojej onej domovej zemi sme mali veľa vecí, ako sa vyporiadať s takouto mágiou, ale tu sú moje limity. Musím to nejako preskúmať. OK, čiže videl som, že tu je nejaký veľký, trošku ako had pripomínajúci monštrum, ktoré musím asi poraziť. Aha, jeho magická... OK, čiže v jeho koži je nejaká skrytá mágia, ktorá poráža tento efekt, hej? Takže musím zničiť ako keby tú vec, tú monštrum. No ale kde tu je nejaký cintorín? Toto je cintorín? Tak počkaj, ideme sa tam pozrieť, hej? Dobre, v tých zápiskoch bolo povedané, že to je niečo ako obrovský had. No počkaj, tu je nejaká budova, hej? To čo je? Čo to je? Ty kokos! Preukáž sa! Ešte raz to povieš, ma zlomí nos. Ahoj, Dogo! Čau! Ahoj, mám kosti. Budeš môj kamarát v tejto krajine? Môj kamarát! Dobre, máme nového doga. Budeme mať 2 dogov. Ako vytvorím name tag? A to iba musím nájsť. Chceš pokazený zemiak? Pokazený zemiak nechce nikto, no. Toto bude môj dobrodružný dogo na tento Twilight areu, takže ak sa mu aj niečo stane, tak s tým počítame, ok? Lebo to je proste náš bojový pes, naše bojové plemeno. Aha, tu je rúžová koza. Wow. Dobre, tak už sme pár metrov od cintorínu, teda aspoň myslím, že to je cintorín. To je zase nejaké bludisko. OK, už mám tu, že Naga, health bar, ale ja som stále nenašiel vstup. Čau, bratík. Takže keď nejde hora... Keď ide Muhamed hore, alebo viete ako to je, tak musím ísť ja k tomu. Musím ísť ja ukázať dominanciu. Tak, a sme tu. Tu budeme bojovať s Nagou. Fú. Ty kokos. Tak ona prišla za mnou. Jau! Dobre. Zmizni. Ja sa te nebojím a môj pes mi pomáha. Nie! Ona ide preč, tá Naga. Ty kokos, tak toto nie je len tak. Poďme. Ona vyzerá jak ja. Zabila mi vlka! Dobre, ale to bolo plánom. To bolo akože... To bol plán. Dobre, ja potrebujem zničiť nejako. Len vidím, že to asi takto nepôjde, hej? Tak skúsime takto. Dobre. Poďme, ja sa aj nebojím. Do hlavy. Lečo dostala sviňa. Dobre, ja sa potrebujem trochu vyhliť. Poďme. Do krytu. Dobre, ja ju takto číznem, tuto. Že ju budem čízovať okolo toho kameňa, ale ona ju preplo tú Nagu. Ty môj blázon. To je viac strašidelné než ten Herobrine. Jau! Ale stačilo! Nie takto, že to dostávam výprask jak Dobre, počúvaj ma. Ja potrebujem sa dohýlovať. Ja nemám elixíry, nemám nič. Joj, bože môj, toto není dobré, toto není vôbec dobré. Ona už je veľmi nahnevaná. Pozri, koľko mala málo života tá sviňa! No, znova lépe. Dobre, toto bolo veľmi natesné. Ja potrebujem možno nejaké elixíry alebo niečo, čím si vyhylujem, ale ja som nikdy žiadne elixíry ani žiadnu alchemiu do Minecrafte nerobil, čiže musím sa spoľahnúť na svoj chápeš? Poďme, rýchlo, pre moju mŕtvolu potrebujem... Kamo, to čo som všetko potiahol za kamene... Jau, ty...
Nemôžem skapať. Ale prečo som nemohol sa kryť? Neodišiel štít, či čo? Čo je mu... Veď ja som klikal na pravé a mne to vôbec nedávalo štít. No, znova lepe. Ja vyzerám jak totálny dement. Takto, ja som si r***al most. Ty blázon. Tak sa to upravia naspäť. Dobre, poďme preč. No počkaj, tak teraz by som mal prísť za tej nagerosy papulu. To je p***us. No, znova lepe. Dobre, šítujem sa. OK, tak už vieme, že čo na ňu funguje. Útok! Poď. Ježišimaria, toto bola tvoja najväčšia chyba. Najväčšia chyba tvojho života, lebo ja som vyhral. Víťazství. Tu je nejaká pokladnica. No dobre. A čo je Naga Trophy? OK. Dobre, takže dostali sme Naga Trophy a dostali sme Naga Scale. 9 Naga Scaleov, hej. Takže z tohto viem niečo vytvoriť, hej. Podľa všetkého. Dobre, takže prvého bossa, Nagu, máme vybaveného, hej. Trvalo len to pár životov, ale nakoniec sme to dali. Hlavné je sa nevzdávať. Ja by som pri východe spravil taký menší hub, z ktorého by som sa teda postupoval by som ďalej. Že tam vytvoríme aspoň nejaký základ, že pec, crafting table, nejakú čestku a tak. Že to bude fakt taký náš hub. A stále budeme vlastne z toho nášho hubu postupovať ďalej. Teraz sme zistili, že vlastne z Naga Scales vieme vytvoriť nejaký armor, tak vytvoríme aspoň chestplate alebo helmu, ktorá by nás mala obrániť pred tou magickou aurou toho hradu. Čiže uvidíme, či to bude fungovať, dúfam, že áno, a budeme môcť postupovať ďalej. Dobre, takže tu je náš východ, tak tu postavíme nejaký úplne provizorné bývanie, že nebudeme to nejako hrotiť, len sme mali portál vždycky kúsok od nás, hej. Fakt som chcel vytvoriť niečo simple, je to len taký hub, kde sú čestky, nemá to ani strechu, ani nič. Proste len, keď budem sa chcieť vracať, tak tam odložím veci, alebo keď sa znovu narodím, aby som nemusel všetko ťahať so sebou, čiže fakt je to provizorné, nie je to nič špeci, sú to len steny a čestky a furnace. Dobre, jak funguje táto Naga Trophy? OK, takže to možno takto. OK, takže to bude vydať takéto zvuky. No a môžem vytvoriť teda niečo, nejaký Naga Armor, hej? Dobre, tak vytvoríme tieto veci. Vytvoríme gate, hej? No a teraz, ak to teda správne funguje, ak to tam myslím, že to tak funguje, ako myslím, že to funguje. Dobre, máme meso hotové, takže môžeme sa pozrieť do toho hradu. Dúfam, že to nepotrebuje mať full ten Naga set, ináč sme v rítim, popravde. A že mi stačí iba mať jeden ako keby z toho setu. A potom popravde neviem, kde nájdem ďalšieho monštráka. Aj keby sme teda mali poraziť ďalšiu Nagu, tak už máme nejakú stratégiu, že musíme na ňu vlastne použiť ten štít, aby sme odrážali útoky a tak. No poďme na to, poďme pozrieť, či bude fungovať zase kúzlo. OK, takže teraz nefunguje kúzlo, môžeme úplne v pohode prejsť. Minule sme nenašli vstup do tohto hradu a uvidíme, či sa nám to teraz podarí. Alebo zás budeme musieť použiť naše staré kúzlo vytvárania si cesty hore. A vyzerá to tak, že hej, dúfam, že to nebude hore, že na mňa čakať nejaký typek a zhodí ma dole, ale vyzerá, že nie, tak poďme hore. Ale som sa mal predtým ešte nájsť, lebo nie som vôbec najedený. Tak, hodíme do seba. To sa dá rozbiť? Dá sa to rozbiť. Dobre, takže ideme dovnútra. Dobre, máme prvého dole. Dobre, sme vnútri, hej. Takže toto potrebujem rýchlo urobiť. Nech sa nám tu nespavnú. To čo je? To čo je? Tu sú knihy útočiace. Zase tu jazdci. Ajajaj, tak to sme dosrali. To som dokázal. Nie. Tieto knižnice potrebujem na enchantovanie, všakže. Napíšte mi dole do komentáru, či hovorím správne, že potom budem si robiť knihy z toho. Toto vôbec nebol dobrý nápad. Ja som mŕtvý. Zabil som sa. Fú, kamera. Ty si čo zač? Dobre, tak sme späť, zobrali sme. Bohužiaľ, taký je život, taká je hra. No, ale vieme jednu vec a to, že budeme potrebovať na to extrémne veľa jedla. Lebo tam, čo sa deje, tak potrebuje sa stále krmiť a v kuse niečo robiť.
Plus ďalšia vec, kde sa asi treba naučiť nejakú alchemiu a začať si robiť nejaké hell potiony alebo nejaké také hovná, lebo ináč nemám žiadnu šancu, ja tam úplne chodím na blind, že nemá nič, čo tam môže byť a potom na neho vyskočí skeleton s mečom obrovským jak z Elden Ringu, Greatsword, chápeš? A dá mi 2 šajby a som mŕtvý. Ešte ďalšia vec, rozbíja sa mi pomaly štít, čiže fakt asi bude teraz najlepšie sa vydať naspäť do svojej krajiny, zobrať si svoje životy a vrátiť sa s tým, keď budem proste nejako vyskelený, alebo budem to mať niečo lepšie, lebo teraz fakt ako, ja tam nedokážem podľa mňa urobiť nejaký progres, keď ma dokáže takto rozbíjať z ničoho nič. Rozumieš? Dobre, máme toto aspoň. Dobre. Tak zasa znovu berem iba drevo a idem zase vybuildovať hore úplne. Ale dobre. To by som mohol zvládnuť. Ježiš, ja tak dostávam na hubu. Ja fakt nie som nejak pripravený. Ja som čakal, že tam budú aspoň nejaké gíry, že tým, že zabijem prvú tú nagu, tak dostanem hneď nejaký mage lepší, alebo nejaké... Dobre, mám lepšie nohy, ale že dostanem aj nejaký mage alebo niečo, že to bude ľahšie, ale reálne som druhýkrát dostal od typka z Elden Ringu s veľkým mečom. Dobre. Počkaj, toto môžem rozbiť, hej? Yes. Ja už to vlastne nemusím takto riešiť, ja to môžem rozbíjať. Potion of Poison. Dobre, tak si hodím, že Bottle of Swiftness. OK. Prečo som vypil Poison? Prečo by som to robil? Nechcem nič vidieť. Ak niekto nemusí ani písať do komentárov nič, ja viem. Som proste na hlavinku. Melóny môžem zjesť, nie? Nemôžem zjesť melón? What? Prečo sa nemohol zjesť melón? Dobre, to je počujem ako... Lich. Ty môj kokot. Nie. Ja utekám preč, to nie je možné, aby som tu bojoval s nejakým ličom. Nie. Zabudni to na to. Ja som tu nikdy v živote nebol, prisahám Bohu, nikdy som tu nebol, som tu poprvýkrát, nikdy som tu nebol, nikdy sa sem už nevrátim, hej? Prisahám, dobre, tak tu je nič. Mal som štít. Mal som štít! Vítajte, dneska je ten deň, keď som to oficiálne stratil. No, toto je ten deň, robím si posledné mesko, vrátim sa do Nicoty, idem to tam zničiť. Idem zabiť kráľa ličov, alebo čo to je. Lič dneska padne, nech sa deje čokoľvek, lič dneska padne. OK, on sa zdvojnásobil, ako keby. Ale počkaj, on má nejakú schopnosť, alebo čo? Čo robí? Prečo sú zrazu viacerí? Čo sa stalo? Čo som sukumbet? Čo? Koho? Jako? Sa mi to páči, jak to vyzerá v tomto brnení, že tu vyzeráme jak Harry Potters. Počkať, môžeme sa vrátiť do fightu silnejší. The Lich aim was better than Woody. Ale jak on má aim? Však, a čo má tam... Čo? Kámo, jak som to vymyslel? Pozri sa. Už nikdy nepotrebujem nič brať zo sebou proste. Len prídem, bam. Dobre. To som nechcel. Ty skurvenec! Ja som ho už mal, len on sa proste ku mne musel spavnúť. Jaj. To nie je možné, že tu budem bojovať s Lichom 15 minút. Jau, ty. No a kde je Lich? Kde je Lich? Á, počkaj. Možno, že toto je mám zničiť. Tieto spawny jeho, ako keby... To si robíš zo mňa... A kde je? Bože môj, toto už... Dobre, toto je môj posledný pokus na Licha. Ak to teraz nevíde, tak urobím úplne posledný pokus off camera s tým, že si zoberiem iba veci a pôjdeme preč. A v ďalšom dieli urobíme taký maintenance diel, čiže urobíme si konečne dom. Môžete napísať teraz do komentárov, ako by ste si vypadli. Pozri, on ma rozbije. Nie. Prečo ma už čakal tu? Mi povedzte, ako by ste chceli, aby vyzeral ten dom?
A ja sa to postaram, taktiež chcem robiť farmu na wheat a proste začať farmarčiť, byť proste farmár týždňa, každý týždeň. Dobre, je to teraz alebo nikdy. Kde je? To je toto je taká je to diery. Dobre, týmto by som ukončil tento úžasný Minecraft. V tomto dieli sme popravili Nagu, bojovali sme v labyrinte s pavúkmi, začali sme bojovať s ličom a objavili sme túto čarovnú krajinu, ktoré neviem, čo ma čaká. Napíšte mi do komentárov, ako by ste chceli, aby vyzeral môj dom. A plus, napíšte mi, čo ma ďalej čaká v tomto Twilight Foreste a čo mám robiť, lebo aby som takto je proste Elden Ringoval hru, to nie je možné. Dajte vedieť, čo si myslíte, ak sa vám Minecraft páčil, dajte follow, subscribe na tento kanál a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.